Šéf, práve som sa zamýšľala nad tým, kedy ma príde šikanovať aj ty. Ja nebudem ťa šikanovať, všetko je v poriadku. V poriadku? Čo je v poriadku? To, že sedím vo väzení kvôli zvončeku na bicykli? Viem, stala sa hlúposť a ako šéf policajného oddelenia v Krivom Svete chcem ospravedlniť za svojho kolegu. A môžem ťa poprosiť do kancelárie? Tam spíšme veci a pustím ťa domov. Dobre. A ty si myslíš, že týmto je všetko vyžehlené? Veď to bola ukážková policajná šikana. Máš úplnú pravdu, ale Julo je trošku pod tlakom. Nechala ho žena. A čo s tým mám spoločné ja? No, zjavne nie je spôsobili pracovať sa. Tak prečo ho potom púšťate medzi ľudí? No, máš pravdu. Bola to chyba. Môžem ťa poprosiť do kancelárie? Paď. Prosím ťa.